Čaute ľudia môjho nového videa. Dneska si tu odpovieme na 5 otázok, ktoré by ste mi určite dali. Poprvé, či sa odhalím? Áno. Po druhé, či sa moja Minecraft postavička podobá na mňa? Odpoveď je nie. Po tretie, kedy sa odhalím? Za 500 000. Po štvrté, či som noob v Minecrafte? Odpoveď je áno. Po piaté, koľko mám rokov? Odpoveď je 13. A to bolo všetko, dajte odber, 1, 2, 3, 4, 5. Ďakujem, že ste kúkali a čau.